teraz pri prvom videu na tomto kanáli, teda klamem trošku, nie je to prvé video, je to taký prvý vlog. No a prečo sa teraz Diana rozhodla natáčať videa, keď už začala podcast a ešte stále som na Instagrame ako čitateľský klub Fabula a tak ďalej? No tak ja som sa rozhodla, že okrem čitateľského klubu na Instagrame a Discorde som chcela robiť podcast však. A teraz budem robiť aj videá, pretože podcast by som chcela ponímať tak profesionálnejšie. Tam by som chcela dávať nejaké tipy, rady ohľadom čítania a kníh. A taktiež by som tam chcela robiť analýzy kníh, ktoré budeme čítať každý mesiac. Čiže napríklad po diskusii o Pene dní zverejním podcast, kde budem hlbšie analyzovať ten príbeh, postavy a tak ďalej. Čiže to bude také profesionálnejšie. A tieto videá som sa rozhodla robiť preto, lebo chcem ukázať, že ja nie som žiadny literárny kritik, že nie všetko beriem vážne a ja som človek, ktorý chce objavovať nové veci. Takže na tento kanál budem pridávať aj snáď asi raz mesačne nejaké bonusové videá, buď ako čítam, alebo čo ja práve čítam, čo som sa rozhodla objavovať, také úplné drobnôstky, ktoré neviem, či sa vám budú chcieť pozerať. Ja sa tiež teším pozerať na ľudí, ktorí objavujú literatúru, ktorí sa netvária, že sú dokonalí a ja tiež len objavujem literatúru a práve preto som chcela začať tieto vlogy a práve preto som chcela začať týmto vlogom, pretože už podľa názvu môžete vedieť, že v tomto vlogu sa budem venovať slovenskej literatúre. Nie, že ako keby nejak z profesionálneho hľadiska, ako som povedala, ja o slovenskej literatúre viem, že nič. Aj účet na Instagrame Literárne memes ma naučil viac o súčasnej slovenskej literatúre, ako som sa dokázala naučiť sama. Ja som totiž samozrejme čítala povinnú literatúru a nie všetko z povinnej literatúry, takže tiež nemám o tom prehľad. A jedinú súčasnú literatúru slovenskú, ktorú som čítala, boli dve alebo tri knihy od Pavla Velikovského a tie sa mi veľmi páčili, ale ja viac inklinujem k čítaniu anglickej literatúry a to ma trošku mrzí, pretože vidím kopu skvelých slovenských kníh, ktoré by som si mohla prečítať a keďže posledný mesiac som čítala veľmi dlhé knihy po anglicky, rozhodla som sa pozrieť sa na nejakú slovenskú literatúru. Inšpirovala ma k tomu vlastne aj Laura, ktorá je známa ako šéfredaktorka časopisu Hmota. Ja som ju totiž pozvala na môj Instagramový účet, aby nám ako čitateľom odporúčila tri knihy, ktoré sa jej páčili a ona odporúčila tri slovenské knihy zo súčasnej slovenskej literatúry. A ja som... A tomu príspevku sa vážne darilo. Mal... Vážne veľa ľudí zaujal, mal veľa komentárov, lajkov, ako teda na môj účet. A preto som sa veľmi potešila a rozhodla som sa, že by som sa mohla na tú slovenskú literatúru pozrieť. Vám tam odporúčila Šeptuchy od Aleny Sabuchovej a Černozem, čo je poézia. No a povedala som si, že na poéziu teraz ešte sa necítim a zaujali ma tie Šeptuchy a ja som posledný tento rok sledovala tú slovenskú literárnu súťaž a Násobu litera. A práve tento rok vyhrali Šeptuchy hlavnú cenu. Ja som si to chcela požičať, aj teda na odporúčanie Laury, aj vo všeobecnosti som videla o tom veľa recenzií, no bohužiaľ aj v mojej knižnici to nebolo dostupné. A tak som sa rozhodla pozrieť na iné knihy z tejto súťaže. A vybrala som si 4, pretože boli kratšie. Konečne si môžem prečítať niečo kratšie. Ďakujem, už nechcem vidieť 520 strán. No a v podstate som vám chcela ukázať, čo som si vybrala a celý tento vlog bude o tom mojom čítaní a na konci vám možno niečo porozprávam, ale budú to len moje dojmy. Ako som hovorila, nebude to nič profesionálne, lebo to bôž si nedovolí nejak analyzovať súčasnú slovenskú literatúru, ktorej ani nerozumiem. Takže vybrala som si 4 knihy a ja vám ich tu predstavím iba tak v krátkosti, lebo sama neviem, o čom sú. Ja som si ich vybrala na základe toho, lebo buď mali pekný názov, alebo ich napísala žena. Lebo ešte stále som v tom, po tom, čo sme mali 6 mesiacov spisovateľiek na Fabule, tak stále som v tom, že musím čítať aj spisovateľky. No a keďže jediného súčasného autora slovenského, ktorého som čítala, bol Pavel Velikovský, tak som si povedala, že čo tak sa pozrieť na súčasné autorky. Takže vážne som to nevyberala nejak s kritickým, dokonalým okom, ale skôr takto, že jej, to má pekný názov, alebo peknú ideu. Tak ako prvú knihu som si vybrala túto,
Volá sa to Hodiny lietania od Etely Farkašovej. Ako hovorím, zo súčasnej slovenskej literatúry neviem nič, takže o tejto spisovateľke neviem nič, ale možno sa časom o nej naučím, teda keď si prečítam tú knihu, určite si o nej niečo pozriem. No a jediné, čo som čítala na internete o tejto knihe, je, že tam bude protagonistka a ona bude čeliť existencialistickým otázkam. Áno, teda asi prečo sme tu a čo robíme so životom. Takto si to ja predstavujem. Ja mám rada existencializmus a preto sa teším na túto knihu, som na ňu zvedavá. Má tento zaujímavý formát, by som povedala, že je to taký štvorec alebo kocka, nie je to bežný obdĺžníkovitý vertikálny tvar. Má to väčšie písmenka, neviem prečo toto hovorím, ale pravdou je, že súčasná slovenská literatúra ma najviac zo všetkého zaujala svojim spracovaním. Svojim grafickým spracovaním, pretože ja som zvyknutá čítať anglické a americké klasiky a to sú zvyčajne Penguin alebo HarperCollins alebo nejaké také veci a všetky vyzerajú rovnako. A potom som išla do knižnice po tieto knižky a som si povedala, že wow, tieto knižky sú krásne, čiže ja sa aj teším z toho, ako vyzerajú úplne ako malo dieťa. Ja neviem, kto to vydal, túto krásnu knižku. Je aj pekný obal to má. Vyzerá to ako nejaká kniha od Virginie Woolf, takže možno aj preto som si to vybrala. Teším sa. Ďalšiu knihu, ktorú tu mám, je takáto knižka, áno. Volá sa to Bez súhlasu .txt. No a je tu 7 príbehov alebo esejí, lebo som čítala, že táto edícia TXT prináša eseje reagujúce na aktuálne umelecké a spoločenské trendy, ktoré zatiaľ napriek svojej urgencii nemajú v našom prostredí výrazné spracovanie. Už mali nejaké ako edície, teda knihy, ktoré sa volali Iné tela, Neviditeľná staroba, Klimatická kríza a toto je Bez súhlasu. A ani som nevedela, že vydali Klimatickú krízu, toto by som si veľmi rada prečítala. No ale táto kniha, ktorá sa volá Bez súhlasu, tak ja som o nej čítala, že sú to buď príbehy alebo eseje, neviem, o násilí páchanom na ženách. Ja som napríklad čítala Nájdem si ťa, tuším, to bolo od americkej spisovateľky, no a ona tam písala vlastne o svojom znásilnení a to bolo veľmi, veľmi náročné čítanie, ale aj veľmi zaujímavé, takže neviem, či toto čítanie budem ľutovať, pretože ja osobne mám problém vo všeobecnosti aj vo filmoch, aj v knihách s násilím, čo je veľmi paradoxné, keďže je moja najobľúbenejšia kniha je Mechanický pomaranč. Neviem prečo, ale nemám problém s násilím a hlavne s násilím na ženách, pretože mi to príde hrozne nespravodlivé a keď o tom čítam alebo pozerám, tak úplne cítim takú úzkosť, ako keby som to zažívala sama, aj keď to je úplne hrozné, takže už sa mi stalo veľakrát, keď som videla nejaký film, že som jednoducho ho vypla. Prišla scéna, kde sa ide znásilniť žena a ja som si povedala, že toto nemôžem vidieť, lebo mi bude nepríjemne a toto je práve ten problém, že vieme, že sa to deje, že je to nepríjemné a aj tak sa to deje a mňa to veľmi, veľmi mrzí, ale tak veľmi sa som zvedavá na tieto eseje a na celkovú túto edíciu, lebo vôbec som o nej nikdy v živote nepočula, hej? Takže veľmi ma prekvapilo, že sa venuje aj klimatické kríze, to by som si rada prečítala. Ďalšiu knižku, ktorú som vybrala, je takáto, áno, volá sa, že Tvoja izba od Michaely Rosovej. Takže takto nejako vyzerá. Má veľmi jednoduchý obal, by som povedala. Ale opäť je veľmi zaujímavý. Inak ešte k tejto knižke, pardon. Áno, ja viem, že... Ale pozrite sa, vidíte, no? Vidíte to spracovanie? A je to paperback, meká väzba teda. Milujem meké väzby. A som si všimla, že úvod je napísaný horizontálne. Akože... A tuto je o spisovateľkách. Ja neviem, to je krásne. Tá slovenská grafika a všetko ma vždy, vždy veľmi zaujíma na tých knihách. Takže tu je tá Tvoja izba a tiež veľmi pekne spracované. A úprimne, toto absolútne neviem, že o čom je. Ale že ani trochu. Ani že v najmenšom. Ale vybrala som si to preto, lebo to napísala slovenská autorka. Je to umelecká próza, ako vidím. Ten názov mi pripomenul Virginiu Woolf, toto grafické lesklé spracovanie mi pripomenulo Halloween a Čarodejnice. A určite to nebude o tom, ani o ničom, čo som to teraz spomenula, ale jednoducho, ja si nevyberiem ani tak knihy podľa obsahu takmer nikdy. 99% kníh, ktoré si vyberám, nie sú podľa obsahu.
Ja si vyberám knihy skôr podľa spisovateľov, podľa možno nejakého ocenenia, podľa odporúčaní. Čiže ako som hovorila, toto som si vybrala na základe toho, že to bolo nominované na cenu Anna Softlitera. Hej, to je môj dôvod, prečo som si tieto knihy zobrala. No a poslednú knihu, ktorú som zobrala, je táto. Táto je asi taká najmenšia knižočka. Volá sa Koža, je od Jany Bodnárovej. Táto má fotografické spracovanie, to neviem, či bude vidno. No a toto tiež neviem, že absolútne o čom je. To ma zaujalo svojím názvom, opäť, že sa to volá iba Koža. Ja mám rada jednoslovné názvy. Je to také, podľa mňa, atraktívne. A neviem, čo by som k tomu povedala. Jednoducho, má to tu aj fotografie, to som pozerala. Že pri knihe v knižnici bolo napísané, že spisovateľka a potom fotograf. Sa mi zdá, že to nejaký fotograf fotil. Čiže nie. Tu píše, že performancie pre fotografie Pavlína Fichta Čierna. Takže vybrala som si tieto 4 knihy. A v priebehu tohto vlogu ich budem čítať. A potom vám poviem na konci nejaké moje zhodnotenie. Ale opäť, hej, nebude to nič profesionálne, budú to moje dojmy. Ja chcem takýto trigger warning tu dať. Srovi srandu. Chcem dať takéto upozornenie, že jednoducho... Ja nechcem, aby mi do komentárov niekto písal, že... Ale toto dielo je významné, pretože tam je performancia alebo niečo. A ja budem, že ok, dobre. Bojím sa. Mám rešpekt. Ja som mala hodiny literárnej kritiky a teórie literatúry a podobné veci na vysokej škole, ale ja som sa vždy cítila, že som... Ako celkovo študujem angličtinu, španielčinu, mám nejaký základ v slovenčine, literatúry, dajme tomu, aj gramatiky, ale na tých predmetoch, kde boli, akože kde sme riešili slovenský jazyk a slovenskú literatúru, som sa cítila aj najväčší amatér na celom svete, úplne. Takže ja som veľmi zvedavá na túto knihu, ospravím sa za úplne moje... od veci rozprávanie. A teraz vlastne pôjdem dočítať knihu, ktorú som ešte nedočítala. A taktiež je to slovenská literatúra, ale je to literatúra faktu. Volá sa to Generácia apokalypsy. Hneď prídem. Takže takto vyzerá. Vlastne Generácia apokalypsy, to náhodou viem, že vydala Literárna bašta. Napísal to Juraj Messi, ktorý je analytik globálnych rizik. Takto. Takže už som skoro na konci, chýba mi nejakých 30 strán. A o tej knižke vám tiež možno porozprávam v tomto vlogu. Vlastne je to slovenská literatúra, aj keď je to literatúra faktu, ale tak keď už som sa dala na čítanie kníh po slovensky, tak aby som vám niečo povedala o tejto knižke. A táto kniha akože týmto krásnym grafickým spracovaním, ja som si všimla, že Slovensko a slovenská literatúra miluje tlačiť čierne strany. Ne? Lebo to aj tu som si všimla, že v tvojej izbe sú čierne strany. A táto neonová oranžová, akože... Ja neviem, či to dobre vidno, ale ono sa mi to odráža od foťáka. Ja podporujem. Toto podporujem. Tieto dizajnové veci. Mne sa to veľmi páči. Jednoducho, prosím, ďakujem všetkým. Všetkým vydavateľstvám, ktorí sa snažia robiť kreatívne obálky, kreatívnu tlač a grafiku a grafické spracovanie a ktorých hlavne uvádzajú aj v knihe a aj ďakujem všetkým slovenským vydavateľstvám, ktorí dávajú prekladateľ na úvodnú stranu, lebo to je také dobré. Ja ako študentka prekladateľstva si to veľmi, veľmi, veľmi vážim a verím, že niektorí študenti, alebo teda študenti grafiky si veľmi vážia to, že môžu sa na Slovensku nejak dostať aj do toho knižného priemyslu, kde môžu vyrábať napríklad editáciu, zasadzovanie, obálky, dizajnovanie a podobne. Aj ilustrácie, veď ako celá tá kniha vyzerá úplne, úplne geniálne. Takže zatiaľ ste sa z tohto vlogu dozvedeli, že mám že o obálkach niektorých kníh a že mám rada grafiku okrem iného. Dúfam, že sa v ďalšej časti tohto vlogu dozviete aj niečo o týchto knihách obsahovo. Takže idem teraz čítať Generáciu apokalypsy a potom vám o nej možno niečo poviem. Teda dúfam, že vám o nej niečo poviem.
Takže práve teraz som dočítala knihu Generácia apokalypsy, tak v skratke som vám chcela povedať, čo si o nej myslím. Ja som túto knihu kúpila ako darček pod stromček pre mojich blízkych, ale chcela som si ju najprv prečítať, pretože ma zaujala svojim názvom. Generácia apokalypsy, život, na ktorý sme naše deti nepripravili, pretože si myslím, že sa to týka priamo mňa, keďže aj ja som podľa tejto knihy Generácia apokalypsy. Ako som spomínala, napísal ju analytik globálnych rizik Juraj Mesík. On to napísal ako také zhrnutie kurzu, alebo teda predmetu, ktorý on vyučuje. Je to zhrnutie prednášok a sa mi zdá, že nejak ten predmet sa volá Myslieť na nemysliteľné, alebo tak nejak to spomínal na začiatku knihy. Takže vlastne ide o taký kurz, ktorý učí vlastných študentov, čo mi prišlo veľmi, veľmi zaujímavé. Celá táto kniha je v podstate apel na nás, na mladú generáciu, ktorá kvázi má ešte čas niečo urobiť, aby si uvedomila, že apokalypsa, čo nemusí byť úplne najviac katastrofický scénar, ale jednoducho nejaká zmena, ktorá nevyhnutne nastane, či to už bude nejaká klimatická zmena, keďže teploty stúpajú nevyhnutne a určite sa s tým niečo bude diať, čo sa možno teoreticky nedotkne nás, ale sú tu aj hrozby, ktoré sa môžu dotknúť nás. Môže to byť, ja neviem, výbuch sopky, môže to byť nedostatok ropy alebo vypnutie elektriny. Spomína tam takéto možné katastrofické scenáre, ktoré môžu nastať. A celkovo nemyslím si, že táto kniha nás chce ako mladých ľudí vystrašiť, ale skôr nás chce pripraviť, že tento nekonečný ekonomický rast, ktorý je nám v kapitalizme v súčasnosti predstavovaný, je neudržateľný a jednoducho príde niekedy ten zlom, keď sa stane niečo, čo nás v tomto vojnom živote, kde si môžeme každý deň niekam lietať, kde si môžeme kúpiť hocičo z hociakej krajiny, kde sa tento život jednoducho skončí a trochu sa zmení. Dosť tam hovorí aj o súčasnej COVID-pandémii, pretože vlastne to je jedna z takých katastrof, ktorá môže nastať a to je pandémia. Hovorí o tom, ako aj keď štáty boli pripravené, mali nejaké plány pandemické, aj tak nás to nepripravilo na to, aby tu boli mnohí ľudia, ktorí boli proti obmedzeniam, ktorí stále sú proti obmedzeniam. A jednoducho tie plány vlastne išli von oknom a všetko sa vymýšľalo za chodu, čo nám dokazuje to, že je dobré byť pripravený, ale je dobré aj kriticky rozmýšľať a pripraviť sa na to aj psychicky, pretože stále vidno, že v súčasnej dobe veľa ľudí na to nie je pripravených psychicky, odmietajú, že sa niečo bude diať, ak sa niečo náhodou stane, tak to hneď zvalia na niekoho iného, alebo sa sťažujú, že im to obmedzuje život. Jednoduché také veci sa budú v budúcnosti diať, možno ešte aj v horšom rozsahu a ľudia sa na to musia podľa mňa psychicky pripraviť. On tu vlastne aj spomína na konci knihy, ako my Slovensko, čo by sa s nami mohlo stať, ako ľudia, aké také idei by sme mali začať rozvíjať, ako by sme sa mali začať pripravovať. Páči sa mi, že sú tu aj konkrétne príklady z minulosti, konkrétne príklady, ktoré môžu nastať v budúcnosti a konkrétne prípady pre nás ako Slovákov. Celkovo táto kniha sa mi veľmi páčila. Myslím si, že by si ju mali mnohí aj prečítať, hlavne z našej generácie, pretože my tomu budeme vo veľkom rozsahu čeliť. Jediné, čo mi na tej knihe nesedelo, alebo čo mne sa osobne nepáčilo, ale to je skôr také, že nie je to podstatné na recenziu tejto knihy, ale iba chcem spomenúť to, že keďže ide o prednášky, veľmi veľakrát sa tam autor opakuje. Spomenie tam nejaký problém a potom ho spomína ešte 20 krát v tej knihe. Čo je akože, keby som mala prednášky na nejaký predmet, za ktorý potrebujem dostať kredity a musím sa niečo naučiť, tak som rada, že ten profesor to každý druhý týždeň, dajme tomu, opakuje nejakú informáciu, pretože ja sa tým pádom naučím. Ja sa najviac naučím napríklad z prednášok. Hej. Takže ja si myslím, že to je veľmi podstatné pri pedagogickom procese, ale keďže z toho robil knihu, tak to mohlo byť nejak viac knižne napísané. Jednoducho stále to bolo cítiť, že to sú prednášky. Veľakrát tam opakoval nejaké veci, ktoré už keď som to čítala po 20. krát v druhej polovici knihy, tak som bola taká, že ok, dobre, teraz tento akože odsek mám preskočiť, alebo čo. Toto mi jedine trochu vadilo, keďže to bolo v písanej forme. Keby to bolo v hovorenej, absolútne mi to nevadí, že sa to opakuje. Hej. Takže túto knihu by som akože zhodnotila pozitívne. Veľmi sa mi páčilo čítať o pandémii, pretože
Bolo to ako keby som čítala o histórii, ale v súčasnosti jednoducho, že sa to stále deje, pretože on tie veci o pandémii dopisoval ešte koncom mája, začiatkom júna, alebo tak nejak to spomínal. Takže bolo to veľmi také, že dopisoval to, ja neviem, pred troma, štyroma, teda pred štyroma mesiacmi, dajme tomu. Tak to bolo veľmi zaujímavé vidieť, že čo som robila ja pred štyroma mesiacmi a ako som vnímala všetky tie správy, ktoré on tam spomína, reakcie našej vlády, reakcie ľudí a tak ďalej. Jednoducho bolo to veľmi zaujímavé čítanie, určite to odporúčam mladým a určite aj starším ľuďom, ak ich to zaujíma, čo sa bude diať v budúcnosti. Aj keď možno tú budúcnosť, ktorú on opisuje v tejto knihe, možno už oni nebudú súčasťou, ale určite to je zaujímavé. Ako som hovorila, spracovanie sa mi veľmi páči a veľmi som rada, že som kúpo mohla podporiť vydavateľstvo Literárna bašta, pretože som ho taktiež objavila na Instagrame iba preto, lebo som si založila čitateľský klub a začali mi tam vyskakovať rôzne vydavateľstva a ja som rada, že mi to vyskočilo, pretože som objavila nové vydavateľstvo, ktoré vydáva zaujímavé knihy. A ja ich v tom podporujem. Takže teším sa na ďalšiu zaujímavú slovenskú literatúru faktu. Toto je asi prvá slovenská literatúra faktu, ktorú som čítala. Ak teda nepočítam učebnice o slovenskej jazykovedi. Akože chápete, ak nepočítam knihy, ktoré som musela čítať na bakalárku a počas štúdia, tak. taká vojnočasová literatúra faktu. Tak a teraz niekedy dnes alebo zajtra sa vrhnem na tú slovenskú beletriu, tak som celkom zvedáva, čo to bude. Neviem ešte ani, ktorú knihu chcem začať čítať prvú. Takže po generácii apokalypsy som sa rozhodla prečítať ako prvú knihu, ktorú som si vybrala z knižnice Tvoja izba od Michaely Rosovej. Takže táto kniha bola napísaná minulý rok, bola nominovaná na Anna Soft Litera, čo som už spomínala. Vydala si ju sama autorka, čo mi prišlo veľmi zaujímavé. No vlastne v tejto knihe sa opisuje príbeh jednej ženy, ktorá sa vráti do Bratislavy. A môžeme pozorovať jej vzťahy s mužmi, jej prácu a podobne. Je to skôr o vnútornom pocite postav a môžeme vidieť, že ona sama si bola dosť inšpiráciou. Hovorí sa o dosť veľkej autobiografickosti tejto knihy, čiže je dosť pravdepodobné, že hovorí o sebe a o svojom živote. Avšak sama autorka dosť upozorňuje, že by sme si nemali túto knihu spájať s realitou, keďže ide o fikciu. Čo je však trochu také protichodné. A táto protichodnosť je, si myslím, že je prítomná naprieč celej knihy. Nie len v tom, že či ide o skutočný príbeh, nejde o skutočný príbeh. Alebo na jednej strane píše ťažké osobné veci, ktoré ona prežíva, ale na druhej strane sa chce od tých vecí vzdialiť a chce mať ako keby ten odstup. Preto vlastne celá, skoro takmer celá kniha je napísaná v druhej osobe jednotného čísla, čiže jednoducho tá hlavná protagonistka je jednoducho písaná v druhej osobe. Čo mne prišlo zaujímavé, veľa kníh takto nečítam, zvyčajne ma to otravuje, priznám sa. Aj tu ma to možno na pár stranách otravovalo, ale keď som si zvykla, vôbec mi to neprišlo zvláštne. Táto kniha sa vlastne skladá z dvoch častí. Prvá je tá v druhej osobe, ktorý je taký dosť redigovaný, premyslený príbeh. A druhá časť je už písaná v prvej osobe a sú to vlastne listy, ktoré nám pomáhajú nahliadnúť do toho, ako táto kniha vznikala. Veľa ľuďom sa tá druhá časť absolútne nepáči, pretože
sa vraví, že to je len také, ako keby som si s niekým písala správy a prečo by som to dávala do knihy, nemá to žiadny význam hlbší alebo niečo v tom zmysle, veľa ľudí to kritizuje. Mne sa však tá posledná časť veľmi páčila, lebo to bolo fakt také nahliadnutie do toho, že ako tá kniha vznikala, čo sa s tým príbehom stalo a podobne. Ak by som mohla ešte spomenúť, tak veľmi sa mi páčil jazyk, akým to bolo napísané. Po dlhej dobe som vzala do rúk slovenskú beletriu a konečne som mala ten pocit, že čítam niečo krásne. A jednoducho beletriu slovenskej literatúry nerada volám ju beletria, pretože krásna literatúra tak sedí na slovenskú literatúru a ona mi to dokazovala. Tie slovíčka, ktoré používala, ten syntax, celá tá štylistika. Veľa ľudí sa zhodlo, že táto kniha je dobre štylisticky zvládnutá a že vôbec im nevadilo, keď tie vety boli až prekonštruované a niekedy ľudia, alebo aj ja som mala pocit, že tam vyberala slovíčka len preto, lebo to pekne znelo. Ale ja mám túto hru s jazykom rada, mne to vôbec nevadilo. Mnoho ľudí si môže povedať, že to môže znieť tak, že sa tvári, že som príliš inteligentná, ja viem, čo robím a teraz vám ukážem, čo viem, že niekto si môže myslieť, že je to otrávne alebo také narcistické. Ja som to však tak nepovažovala, vďaka tomu jazyku som bola úplne zaujata do toho príbehu, aj keď ide vlastne o jednoduchý príbeh, lebo predloha je kvázi život. Takže ono sa tam, nie je to thriller, nestane sa tam toho veľa, áno, alebo niečo také, že zvratné úplne. Ale tým, ako je táto kniha napísaná, je veľmi osobná, autentická. To, že som konečne po dlhšej dobe čítala krásnu literatúru v Slovensku, že bola situovaná v Bratislave a spomínala sa tam Kamenné námestie a podobne. A ja tu teraz bývam, tak je to úplne také, že wow. Že wow, spomínala sa tam Bratislava, viem, kde sa to odohráva, veľmi sa mi to páčilo. Bolo to veľmi taká osobná spoveď autorky, ktorá sa však skrývala za tú prvotnú neosobnosť a za ten závoj, že jednoducho ide o fikciu a nemali by sme si to spájať s reálnym životom. Pozerala som viacero diskusí ohľadom tejto knihy, kde hovorili aj odborníci ako prekladatelia či literárne veci, čo ja nie som. A mnohým táto kniha prišla ako dobrá kniha na to, čo bola nominovaná, dobre spracovaná, ale vo veľa prípadoch im vadili veci ako to, že či je to autobiografia, alebo je to fikcia, že jednoducho nech sa autorka rozhodne, nech sa buď nehanbí za svoj život, alebo nech s tým ide rovno naplno. Ale to mi príde také, že ja si myslím, že život je najlepšia predloha na hociakú knihu. Teda ja mám rada, ako nehovorím teraz o fantázii, myslím o takých drámach alebo také niečo o živote. Myslím, že život je dobrá predloha a veľa ľudí čerpá najmä zo života. Ono je to potom ťažké sa od toho odosobniť a zase je ťažké vyliať si srdce akoby a vedieť, že čitatelia vás budú súdiť. Takže ja úplne chápem jej rozhodnutie, že trvala na tom, že to je fikcia a že nemali by sme si to spájať s reálnymi postavami. Aj keď typujem, že niektorí odborníci, ktorí pracujú v rovnakom prostredí, keďže ona je spisovateľka, korektorka, tak možno aj vedia, o kom reálne rozpráva v tej knihe, čo ja neviem, keďže sa do toho nevyznám. Ale mne to prišlo napríklad úplne v poriadku, že to takto prezentuje. Mnohí sa sťažovali, že je to také ego písanie alebo písanie len preto, aby sa písalo. Jednoducho, že sa chcela iba vypísať zo života. Mnohí v tom nevideli žiadnu literárnu hodnotu, čo ja s tým nesúhlasím, ale znova ja nie som odborník. Mne sa to veľmi páčilo, akým spôsobom to bolo napísané. Myslím si, že veľa ľudí sa s tým vie stotožniť v súčasnosti. A som rada, že táto kniha bola vydaná a že som si mohla prečítať. Takže ja odporúčam, aby ste si to prečítali. Ak máte záujem, je to vážne krátke. Bola diskusia aj o tom, že či ide o román, alebo je to iba novela. Čo neviem ja sama posúdiť, rozsahovo to vážne nie je dlhé. Ale veľmi, veľmi sa mi páčili aj tie... Ešte som nespomenula jeden motív, a to bol akože človek versus mesto. Veľmi pekné opisy tam dala ohľadom, akože žijem v hlavnom meste, veľkom meste, aj keď Bratislava nie je až také veľké mesto, ale bolo to zaujímavé pozerať sa, ako opisuje to mesto, ako opisuje nočné scény, ako sa ona v tom meste stráca, ale zároveň ho pozná, ako keby tu stále a vždy mala byť. Čo mi prišlo tiež veľmi zaujímavé. Bolo to zároveň aj trošku romanca, lebo ako bol tam nejaký, riešila tam nejaké vzťahy, ale zároveň celá tá myšlienka alebo celý ten pocit, ktorý som z toho mala, bolo, že je sama a cíti samotu a musí sa s tým nejako vyrovnať.
Mňa veľmi inšpirovala tým, že písala o vlastnom živote, ale nepísala to tak jednoducho ako nejaký denníček, ale že sa s tým vyhrala. A to ma vážne zaujalo, to ma inšpirovalo k tomu, aby som sa napríklad na každodenné veci, ktoré sa mi stávajú, že idem električkou niekde, čakám vo výťahu a tak ďalej, že tieto chvíle môžu byť zaujímavé, aj keď sú príliš jednoduché. Robiť si život lepším, len tak, lebo aby sme sa z toho tešili. Aj keď asi to nebol zámer tejto knihy, ale ja som to veľmi oceňovala, lebo vlastne to bolo fakt iba o dievčati, alebo teda o žene, ktorá žije v Bratislave, opisuje svoj život. To môže zažiť každý z nás a preto mi to prišlo také, že sa s tým viem jednoducho stotožniť. Každý máme svoje problémy, každý máme vzťahy, ktoré musíme riešiť a je to úplne v poriadku. A to sa mi na tej knihe veľmi páčilo. Takže by som chcela podotknúť, že táto knižka, okrem toho, že bola pekne vydaná a spracovaná, má aj soundtrack. Na konci knihy je takýto QR kód, na ktorý si ako môžete si oskenovať s mobilom a tam vám vyhodí soundtrack príbehu, ktorý vytvoril Martin Burlas. Ja som ho nepočúvala počas knihy, lebo som na neho úprimne zabudla. A vypočúvala som si až na konci, má to okolo 2 minút, 3. Ale bolo to veľmi, veľmi zvláštne. Bolo to ako keby nejaká hudba k nejakému sci-fi thrilleru, mala som dojem. Ale zároveň úplne chápem, ako to opisuje emócie tej protagonistky, ktorá žije vo veľkom ako Bratislave, vo veľkom meste, ktorá zažíva, ktorá spomína na svoje vzťahy, rieši súčasné vzťahy, ktorá rieši svoju samotu a vlastne zmysel života možno. Takže chápala som, prečo tam tá hudba akože zapadá do toho príbehu. Je taká temnejšia, pasuje to k čiernej obálke. Podľa mňa to bolo dobre vymyslené. Ja som bola veľmi spokojná s týmto výberom knihy. A určite ju odporúčam ďalej, ak máte záujem prečítať si niečo krátke, niečo zaujímavé, niečo, čo vás donúti sa zamilovať do slovenčiny opäť. Takže to bola táto knižka. Ešte ma čakajú 3 knihy, ktoré však ešte len musím prečítať. A ja sa vám ozvem asi v 2. videu, pretože keby som mala urobiť čítam slovenskú literatúru iba jeden vlog, asi by to trvalo 1,5 hodiny alebo hodinu, tak som to chcela rozdeliť aspoň na 2 polovice, takže ďalšie 3 knihy budem preberať v ďalšom vlogu. A uvidíme sa teda tam. Ja sa veľmi teším, dúfam, že sa vám to bude páčiť, že vás možno inšpirujem si niečo prečítať. Tak vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!